mali nejaké očakávania, no, napokon je teda to 4-0, takže front je jasný, ale ako ste to nakoniec vyvnímali? Tak myslím si, že ten výsledok je v prvom rade dosť krutý, ale naivne sme ten zápas prehrali sami, keďže sme boli zbytočne otvorení a hrali sme im do kara to, čo im vyhovovalo. Ale musím vyzdvihnúť atmosféru, ktorá bola fakt neskutočná, zážitok do budúcna, ale škoda toho, lebo ten výsledok je krutý a myslím si, že sme si nezaslúžili prehrať 4-0. Nebolo šance, to sa fakt nedalo, nepočuli sme sa ani. Pomaly, keď som išiel za takým pribránu, tak sme stáli meter od seba a sme sa nepočuli, takže tá atmosféra bola úžasná a takéto zápasy bol aj by som hrával častejšie. Hovorilo sa to už aj na tlačovej konferencii, že tá penálta bola asi zlomená v tomto zápase, videl si to aj ty tak? Určite, to nastúpiť a hneď v druhej minúte, keď nám písknú, za mňa veľmi prísnu penáltu, nemyslím si, že tam bol taký kontakt, že taký hráč ako Džeko pôjde na zem, ale tak bohužiaľ prešlo to aj cez VAR, neviem akým spôsobom, ale tak bol to klinec, no hneď na začiatku oni sa chytili a my už sme vlastne nemali čo stratiť, snažili sme sa to trochu otvoriť a viac útočiť a nakoniec to bola presne voda na ich mlyn. Takže nenapadný hráč, ale veľa toho nenabehal, ale ten servis, aký má tí hráči, ak ho nájdu v tej 16-ke, aké prihrávky dostane presne na nohu, presne do pohybu, je to iná trieda a musím uznať, že fakt nebol podľa mňa od nich slabý hráč na ihrisku. Čo vás najviac prekvapilo? Nemyslím si, že nás prekvapili absolútne v ničom, len klasicky vybehli na nás, ale tak s tým sme rátali, lebo potrebovali vyhrať, prepáčte. Ale myslím si, že neprekvapili nič, ale ukázali tú ich kvalitu a tú európsku kvalitu proste, s ktorou sa bežne nestretávame. Sebou sa stále zabije, až máš stále tú kariéru pred sebou a takýto zápas, čo ti dá asi takéto mesto, keď si čelil takým esami ako je Džeko, Zadnič, Svet, potom aj tá ich sezmička na kraji, takže čo to pre teba všetko znamená? Tak je to veľká škola futbalu a nie len pre mňa, myslím si, že pre všetkých, lebo není bežné, že sa aj keď sa stretnete v Európe s týmami, ale není bežné, že sa stretnete až takouto kvalitou, že tí hráči fakt im dáte priestor a oni vám to vyriešia, tie ťažké situácie, oni vám z nich výjdu. Tadič, ak si zakrie loptu, tak tá lopta sa mu nedá zobrať proste. Sú to hráči, opakujem sa, že európskych kvalít a bežne sa s nimi nestretávame. Čiže myslím si, že je to veľká škola pre nás všetkých. A máme zážitok, máme sa od čoho odrážať a verím tomu, že tá Európa nám pomôže aj do ligy. Aj sa na tom už odzrkadlilo v lige, že proste vieme uhrávať tie ťažké zápasy, máme skúsenosti z Európy, takže verím, že nám to môže len pomôcť. Táto pohárová jeseň, boli tu veľmi, veľmi ťažkí súperi. V skupinovej fáze je Fenerbahce, Ludogorec, Norčeland, získali ste jeden bod. Tak ako ty hodnotíš tú pohárovú jeseň, Spartaka a aj teba? Tak keďže sa pozrieme na to, akú skupinu sme mali vylosovanú, tak myslím si, že veľa sa od toho neočakávalo. Skôr to bola taká skúsenosť pre nás a taký ten bonus, že sme si mohli užiť tú Európu a priniesť ju po určitom období naspäť do Trnavy. A myslím si, že sú to len fakt skúsenosti pre nás, pre všetkých, pre trénerov, pre kabínu, pre klub, pre hráčov. Čiže je to len plus pre nás a myslím si, že nemáme sa za čo hanbiť. Bojovali sme podľa mňa dôstojne v každom zápase, snažili sme sa aj ukázať tie naše kvality, ale tá Európa nám ukázala, na čo máme, na čo nemáme, ale myslím si, že sa absolútne nemáme za čo hanbiť. No, tak taký je futbal, no. Vidíte, doma vyhrajú extrémnym rozdielom triedy a nakoniec im to ani nestačí, ale tak smiali sme sa na tom, že sme ich zarezali my, takže aspoň to môže byť taký cenný skalp.